tejto čelade užovka hladká, Coronella austriaca, ktorý žiaľ dopláca často na to, ako vyzerá. Čiže opäť to kladenie vajíčok takých veľmi takých ľahkých obalov. Obecne povieme si niečo o litosfére v environmentalistike a dostaneme sa k riešeniu. Prešli cez právnu úpravu zložky atmosféru, hydrosféru, biosféru. Napríklad, čo sa týka Európy, tak Európa zanecháva vyčerpávanie prírodných zdrojov. Tak ďakujem vám, Miška, nech sa vám darí aj s prácou so skúškami. Majte sa, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.